V poslednej dobe sa často stretávam v diskusiách s témou, že či robiť prvé na stavbe omietky, alebo robiť prvé potier. V tomto videu si teda to skúsime rozlúsknuť a kedy je čo vhodnejšie. Omietky robím prvé vtedy, ak chcem chovať lepšiu vzduchotesnosť stavby a technologický postup mi to teda dovoľuje. Tým, že omietnem prvé stavbu, ešte pred potierom viem tú omietku zatiahnuť pekne až ku spodku muriva, čím vlastne pekne prekryjem celú stenu a vznikne mi lepšia vzduchotesnosť stavby. Zároveň vznikne čistejší spoj medzi omietkou a potierom a ten potier viem lepšie od tej stavby oddiletovať a nevznikajú mi tým pádom zbytočné pnutia do omietky, čo by mohlo mať za následok nejaké práskanie v spodku stavby na tej omietke. No a zároveň, keďže omietka je vlastne špinavý proces, ktorý mi častokrát pri jej realizácii zašpiní podlahu, prípadne nejaké ďalšie veci, a ak chcem na tú podlahu následne pokladať povedzme nejakú vinylovú podlahu, ktorá si vyžaduje veľkú rovinosť, tak ak by som zrobil prvé potier, tak si ho zašpiním a je to niekedy veľmi ťažké ho potom vyčistiť a zrovna do roviny, väčšinou ho musím potom následne brúsiť, prípadne nivelovať. Čo ak ale zrobím prvé omietku, až následne pekne rovný potier, ktorý po jeho realizácii a vyschnutí povedzme prikryjem, viem aj takú vinylovú podlahu priamo na ňu položiť, bez toho, aby som musel nejak dodatočne rovnať. Za mňa, teda z pohľadu čistosti, praktickosti, ale aj technických parametrov ako vzduchotesnosť alebo diletácia potieru, je lepšie robiť určite omietky pred potierom, ak to teda samozrejme dovoľuje nejaký postup technologický na stavbe. Ak ťa teda zaujímajú podobné informácie a dávajú ti tieto moje rozpravy zmysel, určite sleduj náš kanál. Ak sa chystáš stavať dom, ktorý chceš mať odvedený profesionálne a správne, určite nás neváhaj kontaktovať. Rádi s tebou preberieme, ako by mohol vyzerať tvoj dom v budúcnu a ako by to mohlo celé prebiehať.